Športový klub Žarnovica vznikol v roku 2001. Najprv pôsobil v niekdajšej montovanej ubytovni v mestskom športovom areáli, potom si v roku 2006 vybudoval stredisko paralympijskej prípravy. Hlavnou náplňou činnosti klubu bol a ostal stolný tenis zdravých a telesne postihnutých športovcov. Medzi zakladajúcimi členmi klubu boli viacnásobný paralympijský víťaz a súčasný predseda Slovenského paralympijského výboru Ján Riapoš a domáci Luboš Dobrotka. Ten popri funkcii konateľa a manažéra klubu stal sa tiež reprezentačným trénerom. V súčasnosti je sekretárom športovo-technickej komisie stolného tenisu telesne postihnutých. Športový klub Žarnovica s Rastislavom Revúckym, Martinom Ludrovským, Petrom Mihálikom, Andrejom Mesárošom a ďalšími sa stal akousi baštou stolného tenisu vozíčkárov na Slovensku. Pozývame vás teraz na medzištátne stretnutie Slovensko-Srbsko, ktoré sa uskutočnilo v Žarnovici 1. júna v paralympijskom roku 2008. Počas filmového záznamu vás s udalosťou oboznámia Luboš Dobrotka, srbská jednotka Zlatko Kessler a tréner slovenskej reprezentácie Ján Lackovič. Tak dnešný večer sa odohráva v stredisku paralympijskej prípravy medzištátne priateľské stretnutie medzi Slovenskom a Srbskom v stolnom tenise vozičkárov. A niečo viac ešte? Kto sa tu napríklad zúčastnil? Takí významné športovci, kto tu napríklad bol? Alebo je teda? Tak je tu kompletná slovenská špička na čele s Alenkou Kánovou, paralympijskou víťazkou zo Sydney, bronzovou z Atén. Ďalej je tu Rasto Revúcky, strieborný z Atén a ďalší reprezentanti Ján Koščo, Andrej Mesároš, Peter Mihálik. A Srbi sú vedení teda svojím reprezentačným trénerom Kesslerom a z hráčov tu je Zlatko Kessler, takisto paralympijský víťaz, majster sveta, majster Európy, niekoľkonásobný Ilia Ďurašinovič, Zora Pepič a Nadia Matič. Z týchto hráčov, kto je asi taký najvýznamnejší alebo kto má asi najviac úspechov doposiaľ? Tak je to zo srbskej strany Zlatko Kessler, ako som spomínal, niekoľkonásobný majster Európy, úradujúci majster sveta, medalista z paralympijských hier a zo slovenskej strany je to Alenka Kánová, paralympijská víťazka zo Sydney, opakujem ešte raz, a z Atén bronzová medalistka. Toto podujete vlastne len priateľský zápas zatiaľ? Áno, je to priateľský zápas, je to prvý priateľský zápas, myslím si, že na území Slovenskej republiky. A odvetný zápas bude znova v novom sade, znova v rámci spoločného sústredenia ešte pred paralympijskými hrami v Pekingu.
Čo očakávate od týchto priateľských zápasov? Tak okrem toho, že nám to pomáha zistiť, na akej športovej momentálnej výkonnosti sú naši hráči, tak je to aj spopularizovanie stolného tenisu a športu telesne postihnutých všeobecne. Máte vy nejaké osobné očakávania od takýchto priateľských zápasov? Tak osobne opakujem ešte raz potvrdenie alebo zistenie, akej momentálnej forme chlapci sú a hlavne spropagovanie toho športu medzi zdravými ľuďmi aj existuje ten šport telesne postihnutých. Čo očakávate od Pekingu? Sa týka stolného tenisu telesne postihnutých, tak minimálne zopakovanie úspechov z Aten alebo ešte z predošlých paralympijských hier zo Sydney, čiže obhajoba zlatých medailí zo strany Jana Riapoša z strieborných družstiev, Riapoš Revúcky, a samozrejme veľké nádeje sa vkladajú aj do jednotlivkyň Alenky Kánovej, kde očakujem takisto útok na zlatú medailu. Máte vy nejakého osobného favorita? Zo slovenských hráčov? Áno. Tak je to Jan Riapoš a Alenka Kánová. Ste trénerom víťazného tímu. Aký máte pocit z dnešného víťazstva? No dobre, toto je začiatok tých hlavných prípravok za Peking aj za vašich Slovákov, aj za nás Srbu. Takže toto je rezultát vyššej trénutnú možnosti a jednej druhej tým. Dobre, ja som spokojný za to, čo sme vyhrali, ale myslím, že nemajú byť nespokojní aj Slováci, lebo hovorím, toto je len začiatok, uvidia, čo im chýbe, takže potrénujú sa ešte lepšie. Myslíte si, že ste už dostatočne pripravení? Nie, to hovorím, to je také len začiatok. My čil spolu so Slovácima ideme do Laškov, do Slovenska, tam spolu budeme trénovať, kde budú aj Nemci, aj Slovinci, myslím, že aj Taliani tam dojdú, takže ešte tam budeme 10 dní a potom my ešte máme v našich kúpeľoch v Srbsku, budeme mať príprave s Talianima a potom ešte s Norvežanima. Takže myslím, že dúfam, že to je najlepšia top forma, že až bude pri konci, odnosno keď pôjdeme do Pekingu. Ako ste dnes spokojní s výkonom vášho tímu? No ja som spokojný, my sme jedna dobrá družba, kde nie len, že sme pri pingpongu spolu, ale aj vám toho sa združíme, stále hovorím, takže je dobre. My sme tu už, ja som tu už 10 krát na remate, kde spíme a tu Žarnovice trénujeme aj s vašima, aj troška tam pripravujeme hrali, veľký tenis sme troška hrali, tu sme prehrali, musím povedať, od vašich. Ale hovorím, toto je len začiatok, ešte uvidíme do Pekingu, dúfam, že aj vaši, aj naši, že budú formy. Tak vám držíme palce. Ďakujem. Pán Lackovič, ste trénerom slovenskej reprezentácie. Aký máte pocit z dnešného zápasu?
tak dnešný zápas bol maximálne prípravný, pretože sme v plnej príprave. Absolvujeme sústredenie momentálne tu v Žarnovici. Využili sme tú možnosť, že teda srbskí priatelia prišli k nám trošku sa zregenerovať. Oni to v podstate brali tak, že idú si oddychnúť a znova budú trénovať. Myslím, že zápas splnil to, čo sme očakávali. Chlapci si zahrali a v podstate zistili sme, na čom momentálne, v akom štádiu sme a na čom máme. Koľko rokov sa už venujete trénerskej činnosti? Tak nepoviem to presne, ale s týmto vozičkármi chodím už okolo 10 rokov. Začal som v 98. Prvý taký najväčší úspech bol vlastne v 99. roku, keď Janko Riapoš prvýkrát získal majstra Európy. Bohužiaľ, dneska sa nemohol zúčastniť, má pracovné povinnosti v Bratislave. Prečo ste si vybrali práve vozičkárov? Tak v podstate dovedol ma k tomu on, pretože my sa poznali ešte predtým, než mal úraz. No a pokiaľ som hrával ping-pong aktívne, do dnešného dňa hrávam, tak poprosil ma, aby sme začali trénovať, tým pádom to bolo dané. Vedeli by ste nám priblížiť, ako prebieha taký tréning? Tak u nás v podstate ten tréning je špecifický. Nemôžeme nejaké maximálne rozcvičkové prvky, ale v podstate vyberáme tých hráčov, aby oni trénovali podľa tých kategórií, v ktorých sú vlastne zaradení. Pretože ťažko trénovať jednotkárovi proti päťkárovi, keď ten jednotkár je veľmi maximálne postihnutý a ten päťkár je úplne ľahko postihnutý v úvozovkách. Takže vlastne ten tréning aj potom je špecifický, že teda vyberáme tých hráčov, aby hral trojka s trojkárom, teda to postihnutie a už vlastne určujeme to, kto na čo má v tej pohybovej aktivite, aby vlastne otrénoval takto. Takže sú nejaké rozdiely v pravidlách medzi pre postihnutých a vlastne zdravých ľudí? V podstate ani nie. Jediné také pravidlo je, že pri servise vlastne hráč podávajúci musí dať v tom priestore stola. Nesmie dať loptičku von zo stola, inak neplatí, tá loptička musí podávať znovu. A ostatné v podstate všetky pravidlá. Ako ste spokojní s výkonom vášho týmu dnes? Tak na to, že sme prehrali a že sme v plnej príprave, tak dá sa povedať, že odohrali sme to, čo na čo momentálne máme a nie je tu určitá spokojnosť, aj keď samozrejme nejaké výskyby boli a to si preberieme s hráčmi. Aké úspechy očakávate od vašich zverencov v Pekingu? Tak pokiaľ by sme mali nadviazať na to, čo sme dosiahli v minulosti a čo sme dostali Sydney v Atenách, bolo by neúspechom sa vrátiť bez medaily. Takže tie medaily tam čakáme jednoznačne. Držíme palce.